Chevrolet priniesol na parížske výstavisko 4 svetové premiéry a veľa si od nich sľubuje. Lenže teraz sa vrátime späť. Deň pred oficiálny začiatok salónu. Boli sme totiž na predpremiére. Vo veslárskom klube na brehu Sény sme si v pokoji a v predstihu mohli popozerať, ohmatať a nafilmovať všetky 4 novinky. A bolo dosť času aj na rozhovor s kompetentnými manažérmi. V Chevrolete sa tešíme, že môžeme takto predstaviť až 4 nové modely v svetovej premiére. Nedávno, v rokoch 2005 až 2008 sa naša značka prudko rozvíjala. Boli sme zaujímavou, úspešnou a rýchlo rastúcou investíciou. To nám zároveň prinieslo nové možnosti, ale aj veľa vzrušujúcich chvíľ pri navrhovaní nových modelov a s ich predstavovaním zároveň veľa nových zákazníkov. Rád by som vám predstavil terajšie nové modely. Začnem Captivou. S novými dizajnovými prvkami, celkom novým interiérom a úspech by mala priniesť flexibilita 7 miest pre cestujúcich. Znova je to niečo, čo nám pomôže v raste na ceste k úspechu. Captiva dostala do vienka štvoricu celkom nových motorov, benzínové s objemom 2,4 a 3 litre, turbodízle majú zhodný objem 2,2 litra a výkony 163 alebo 184 koní. Máme tu starý názov a pritom nové Aveo. Je väčšie, širšie, silnejšie, oveľa viac pozitívne. Je to skutočne celkom nové auto. S novým interiérom, s novými motormi, čo by opäť mohlo pritiahnuť ďalších nových záujemcov o značku. Pokračujeme Cruisom. Priviezli sme sem 5-dverový Cruise, nový hatchback. Tento model je už aj ako sedan pre nás veľmi úspešný, ale to istotne dobre viete. Je to auto s 5 hviezdičkami Euro NCAP, výborne sa ovláda, veď jeho jazdné vlastnosti sme odvodzovali aj od pretekárskych špeciálov v seriáli Majstrovstiev sveta VTCC. Dosť si na ňom staviame. Skutočne to posúva náš podiel v tomto segmente dopredu. A hatchbacky tvoria v ňom až 65% predajov. Takže je tu priestor. Toto by mohlo priniesť nových záujemcov, najmä takých, ktorí dávajú prednosť flexibilite 5-dverovej karosérie. Mohli by si nový Cruise užiť. Štvorlístok svetových premiér značky doplňa nové MPV, tiež postavené na báze úspešného Cruisa. Úplne nové Orlando, to je náš vstup do európskeho MPV segmentu, teda do triedy rodinných vanov. 7-miestne auto ponúka veľa flexibility v tzv. Divadelnom, teda postupne vyvýšenom sedení. Jeho variabilita a veľký vnútorný priestor by tiež mohli osloviť nových záujemcov o našu značku a rozhodne sa z tejto novinky tešíme. Bude určite prínosom a pre nás veľký krok novým smerom.